Je Canon R6 Mark III kráľom strednej triedy? Po týždni testovania mám odpoveď. Fotil som s ňou ples, točil odovzdávanie auta, ale aj v meste nočné BTS. Je to naozaj citeľný skok oproti R6 Mark II. Máme tu nový 32 megapixelový senzor z Cinemarady C50. Čo je tu ešte nové, je taktiež slot na CF Express karty, vďaka ktorým môžeme nahrávať interne RAW. Ďalej tu nájdeme aj funkciu pre-shooting, vďaka ktorej nezmeškáte ani jeden moment. Čo je nové pre videotvorcov? Konečne Canon implementoval OpenGate, čo znamená lepšie orezy na sociálne siete, takže nemusíte natáčať dvakrát na výšku a na šírku. Zvládnete to všetko naraz. Novinkou je aj 8,5 kroková stabilizácia, ktorá pomáha v lowlighte, ale taktiež pri natáčaní videa nemusíte tak často nosiť gimbal. Je toto teda naozaj najuniverzálnejší hybrid strednej triedy na trhu? Podľa mňa určite áno. Novú R6 Mark III nájdeš už teraz na webe faxcopypro.sk, tak neváhaj a objednávaj.